Čaute ľudia, ja teraz natáčam konečne. Čo by sme si zahrali? To sa aj otáča. Hej, to je tvoja netuším. A premeň si veď farbu mena. Keby ste mi vedeli napísať, prosím. A vieš, že aj premeň mena. Prečo? Meno. Toto Premeň mena. sa mi spravilo. Čakajte. Dan. To je fantomčíka. Jupi. Čo hráš? Natáčam teraz. Keby ste mi pomohli s týmto to vyriešiť, napíšte mi do komentárov. Lebo ja to neviem. Pomôžte mi. Please. Help me. Dali 90 €. A proste plus spatie a neviem čo, pak 4 kg. Ja myslím, že by som odporúčal jakú hru. Stiahnite si Roblox. Alebo taký Brawl Stars. To si musíte zahrať, to je dobrá hra. Tak. Let's go, jellyfish. I have this. Lebo to musíš dvakrát. Few moments later. Chceš na toto? 15 minút? No. Ok, ste... Nie, robot. Iba robot. Let's go, everyone. Ne. To som zle spravil. Musíme ich zabiť. Kam? Bazila. Ticho niekam. Kam? Squeak. To bude prehľad. Ja som si nehejba. Kam? Je to na mne. Kam? Toto je niečo. Kam? Kabe, toto musíme dať. Jedna. Iba jedna. Potrebujeme kvinu. Daj mi to. Let's go. Finally. Získal som. Krapí Petty. Petty krepí. Ne, aspoň niečo. Krepí Petty. Krusty Krab. This is the best player icon I ever seen. To je pekný. Keď mimo kameru, no tak ja som toto získal. Keď získaš Kenji. To je on Rice. Aj. Ty si dostal obrácač. Ty máš... Dominik klikal. Ja natáčam teraz video. Potrebujem na ten starý... Čauko, čačauko. Prestaň hovoriť do toho.
Čauko, kakauko. Prestaň, Domčo. Nice. Paňko. A čo toto robí prejsť? No, to keď sa ti načíta, tak to prestrelí cez stenu. Povedz, ja som tvoj radca YouTuber. Ninja Sir. Dávajte odber Ninja Sirovi. To isté, a jak sa voláš na YouTube? Ja teraz neviem, ako sa volám. No, proste dávajte aj tomuto kanálu odber. Ja som jeho radca. Lebo v tejto hre som... Bez neho by som nevedel ani zahrať si Bravo. Toto je môj účet. Môžete si ma dať za frenda. Tu máte moje player ID. Ak chcete byť vo videu, môžete mať šancu na to. Jo. A to isté aj s týmto kamarátom. Na jeho ID si pozriete. Môžeme pozrieť. Tuto máte jeho ID. Agre Vibe Pro 7. Dobre. Keby ste sa pýtali, že odkiaľ mám toto, ja som mám Bravo Pass Plus. Ja mám aj terajší a mám ešte 2 ďalšie. On teraz získava môj obľúbený skin. Sepiak Mortis a môžeme si pekne kúknúť aj jeho animáciu. Nie, s bielým. Ten je lepší. Sepiak Mortis. Look what I found.